vytvorenie prechodu. Skopírujeme si obrázok cez kopírovať, klikneme si na nový obrázok, dáme si cez upraviť, vložiť, prepneme si na vrstvy, pridáme si do plávajúci výber do novej vrstvy, znížime si krytie, aby sme videli, ako sa nám prekrývajú obrázky. Vyberieme si nástroj na presun obrázka, klikneme do obrázka, držíme a ťaháme, posúvame. Keď máme obrázok tam, kde chceme mať, pustíme. Znova si zvýšime krytie na 100%. Klikneme pravým do vloženej vrstvy. Dáme si pridať masku vrstve, zapneme si alfa kanál vrstvy, dáme pridať. Vzniknú nám zelené mravce, to je vtedy, keď je zapnutá maska vrstvy. Zoberieme si nástroj prechod, klikneme, držíme, ťaháme, pustíme. Máme vytvorený prechod. Keď máme zapnutú masku, keď si prepneme na obrázok, zelené mravce zmiznú, keď si zapneme masku, zelené mravce vyskočia. A týmto sme v podstate skončili.